každom prípade je to príležitosť stretnúť aj iných kandidátov do Národnej rady Slovenskej republiky, ktorí dnes prišli medzi vás. Školstvo, a tým myslím malé školstvo, špeciálne školstvo, vysoké školstvo, vedovýskum, bolo 35 rokov iba s prepáčením per huba deklarované ako priorita a nikdy skutočnou prioritou žiadnej vlády nebolo. Takže my ozaj potrebujeme s tým školstvom spraviť poriadok a ja verím, že keď to bude v jeho rukách, takže poriadok spravíme. Druhá vec, my určite chceme, aby sa zlepšilo u nás zdravotníctvo. A tretia oblasť, ktorú chcem upozorniť, je sociálny systém a rodina. KDH vždy bude podporovať rodinu a bude podporovať tých, ktorí si nevedia pomôcť sami.